Pokiaľ je biologicky rozložiteľný komunálny odpad ukladaný na skládky komunálneho odpadu, vzniká pri jeho rozklade toxický výluch a nepríjemný zápach, ktorý spôsobuje skládkový plyn. Pokiaľ je vyhadzovaný do prírody, vo veľkej miere spôsobuje vznik nelegálnych tzv. Čiernych skládok. Aby sme tomu predišli a vyhli sa, Staré mesto spúšťa zber biologicky rozložiteľného odpadu. Viac nám o tom už povie Lenka Usáková z referátu životného prostredia, ktorú ja vítam u nás v televízii. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak čo je to ten biologicky rozložiteľný odpad? V poučke môžeme povedať, že je to odpad, ktorý vzniká v záhradách, parkoch, domácnostiach, stravovacích zariadeniach. Tak čo všetkého sa ľudia môžu zbavovať? V podstate áno, biologicky rozložiteľný odpad je teda taký, ktorý sa prirodzene v prírode vie rozložiť. Tuto konkrétne u nás sa zameriavame teda na biologicky rozložiteľný odpad zo zelene. To znamená, že ľudia nám môžu odozdať odpad z konárov, lístie, tráva, kvety, jednoducho ten zelený odpad, ktorý sa u nich v záhrade nachádza, pri takom teda tom nejakom jarnom, jesennom čistení tých svojich záhrad, si to teda nachystajú a my potom prostredníctvom teda tej našej služby im tento odpad vieme odviesť. A čo teda v prípade spomínaného napríklad kuchynského odpadu, tam si môžeme teda povedať, že čo tam patrí, sú to šupy z čistenia zeleniny, ovocia, kávové, čajové zvyšky, z orechov, škrupinky, alebo len vlasy, šľaké chlpy, papierové utierky a tak ďalej, čo vlastne ľudia potom s týmto, lebo niekto si pod touto problematikou môže predstaviť aj toto. Áno, tento odpad teda my nezbierame od ľudí. V Bratislave je taká výnimka, že teda na základe zákona odpadov nemusíme triediť tento odpad v zmysle týchto potravinových odpadov z domácnosti. Dávame ho normálne klasicky do komunálneho odpadu, nakoľko sa u nás neskladkuje, ale tento odpad sa teda potom dáva do spalovne. Samozrejme, ľudia v rodinných domoch majú možnosť, môžu kompostovať. Čo teda hlavné mesto im vie zabezpečiť kompostér alebo v spolupráci s Olom zbernú nádobu práve na takýto biologický odpad. Aj teda je odporúčané aj zo zákona povinné, aby ľudia v rodinných domoch mali tieto kompostéry a takýto odpad teda do neho prioritne dávali. Ale v bytových domoch, alebo teda firmy a spoločnosti, ktoré sa teda síce zapájajú do triedeného odpadu, tak túto konkrétnu zložku teda dávame do komunálneho odpadu. A my teda nezbierame od ľudí tento odpad, ale len ten zo zelene. A stalo sa vám, že vás už kontaktovali ľudia aj s touto požiadavkou? Áno, samozrejme, stalo sa. Kontaktovali v zmysle teda toho, že sme tá obec, pre nich to najbližšie kontaktné centrum. Ale touto problematikou sa nezaoberá mestská časť ako taká, ale celobratislavský magistrát hlavného mesta, ktorý celú túto problematiku aj agendu komunálneho odpadu zastrešuje. Takže potom vlastne odporúčame ľuďom obrátiť sa priamo na magistrát hlavného mesta. Hovorili ste teda už približne, čoho sa to teda týka, konáre, zelenia a tak ďalej. Je niečo vyslovene, čo možno je zakázané, alebo sa tam nosiť nemôže, alebo to neodveziete z nejakého dôvodu? Vyslovene nie, pokiaľ je to tento zelený odpad, v zmysle teda tých konárov, či už pokosená tráva, lístie, môžu to byť nejaké kvety z nejakej zrušenej skalky, záhonu, nejaké jednoročky a podobne, tak v podstate všetok tento odpad sme schopní im zobrať. Neviem, že málo, ľudia sú už tak zvyknutí na tú službu, že nestáva sa nám, že by sme tam zrovna teda našli niečo, čo by tam vyslovene nepatrilo. V akom časovom období teda tento zber prebieha, alebo dokedy je možnosť využiť vaše služby? Vždy to prebieha dvakrát do roka, na jar a na jeseň, takže momentálne sme v tej jeseni. Celý ten zber je rozdelený do takých trás. Máme vyšpecifikované ulice pre jednotlivé trasy, takže ľudia vlastne už keď sa nahlasujú, vedia dopredu, na akej trase toho zberu sa tá ich ulica nachádza. A je to po týždňoch rozdelené, takže každá trasa prebieha jeden celý týždeň. Takže teraz momentálne sme začali vlastne priam v tomto týždni od 5. októbra a budeme končiť niekedy začiatkom novembra. Uh-huh. Tak sa môžeme pozrieť teda na tie trasy, kde vás nájdeme. Kde je tá vaša Tour D? No, takto úplne z hlavy vám nepoviem. Aha. Samozrejme tie ulice, ale na stránke, našej webovej stránke Starého mesta máme tento harmonogram uverejnený, kde si teda ľudia vedia pozrieť, v akej trase sa tá ich ulica nachádza. Aby teda samozrejme nepremeškali aj tú možnosť sa prihlásiť. Informácie zverejňujeme dostatočne v predstihu, takže nemyslím si, že by tento problém nastal. Ale samozrejme sme pripravení aj na tú situáciu, keby sa niekto nahlásil neskôr a robíme ešte taký tzv. Dozber,
že teda keď ukončíme tento zber, tak ešte takéto prípadné ohlásenia ľudí, že my sme nestihli, zabudli a podobne, tak ešte sme schopní dodatočne potom vyzbierať. A čo majú teda urobiť, alebo čo je potrebné urobiť, aby ste im ho odviezli? Musia sa niekde prihlásiť, nejaký formulár, dotazník, aký je ten postup? Áno, je potrebné sa prihlásiť. Máme na to teda pripravený na webovej stránke našej mestskej časti taký registračný formulár, kde teda vypíšu svoje údaje, samozrejme so súhlasom spracovania ich osobných údajov. A na tento formulár vlastne sa nám potom premietne teda do tabulky, ktorú následne odozdávame firme už, ktorá priamo pracuje v teréne. Alebo teda samozrejme, pokiaľ vieme, že sú aj ľudia, ktorí nevyužívajú ešte tieto veci ako internet a podobne, tak není problém kedykoľvek kontaktovať telefonicky. Takisto všade je uvedený kontakt na zodpovednú osobu, ktorou som v tomto prípade ja, takže nie je problém, keď mi ľudia zavolajú, ja ich manuálne vlastne do toho zoznamu zapíšem a týmto spôsobom sa takisto vedia prihlásiť. V prípade, že sa niekto prihlási online alebo na tom internete, príde mu nejaká spätná reakcia, aby vedel, že môže s vašou službou počítať? Áno, je tam také políčko, môže si zaškrtnúť, že či chce dostať aj ten potvrdzovací e-mail. Vo väčšine prípadov teda mám skúsenosť, že zaškrtávajú si, aby to mali potvrdené, takže áno, spätne im príde taký nastavená odpoveď, že teda boli prihlásení úspešne. Treba mať tieto konáre alebo burinu, zeminu niekde prichystanú? Ako to prebieha z tejto organizačnej stránky? Áno, je potrebné, aby si to ľudia vyložili ideálne teda pre ten svoj dom, na chodník. V danom období, keďže vieme, že túto službu robíme, tak nie sú nejaké negatívne ohlasy na to, že sa to na ulici nachádza, pretože ľudia vedia, že sa táto služba uskutočňuje. Takže áno, je potrebné, aby si to ľudia vyložili, či už pred dom, alebo na nejaké iné dostupné miesto, aby sme im to teda potom v tom danom termíne vedeli vyložiť. Všetkých teda upozorňujeme dopredu, že ten zber prebieha celý týždeň, takže sa nedá presne povedať, že áno, práve na túto adresu prídeme v pondelok. Takže je potrebné, aby to tam bolo vždy už na začiatku týždňa a v priebehu toho daného týždňa, kedy tá trasa prebieha, je potom ten odpad odvezený. Aké je množstvo na ten jeden byt alebo dom, teda, ktoré ste vy schopní odniesť? My sme teda stanovili 5 metrov kubických na jedného prihláseného človeka, čo si myslím, že je dostatočne veľké množstvo na to, aby sme ľudí odbremenili od tohto odpadu. A teda samozrejme upozorňujeme ľudí, že mohlo by sa stať, že pokiaľ naozaj vyložia viac ako tých 5 metrov kubických, že by to teda mohlo byť neodvezené, aj keď zatiaľ teda sme vždy odviezli všetko. Môžu potom opätovne využiť vaše služby, že sa prihlásia a ten nejaký možno, keby sa im nestihol materiál tam teda na tú prvú časť dostať, takže potom znova využijú vaše služby, alebo len jedenkrát môžete? Dodatočne už nie, vždy teda len v tom čase. A v rámci toho zberu myslím. Nie, vždy len v čase tej danej trasy, hovorím výnimočne teda len v prípade, že sa absolútne zabudnú prihlásiť a zistia, takže oj, sused už má vyložené, ja som si to nevšimol, neprihlásil som sa, tak ešte vieme dodatočne zobrať, ale nie v prípade, že na začiatku sa zapoja, zoberieme im niečo, čo si načistili a potom sa ozvu za mesiac, že ešte sme načistili, tak to nie. Tak som to presne myslela, že by niekto si povedal, však ešte potom, možno druhýkrát. Je možné potom opätovné prihlásenie a využitie vašich služieb, napríklad po týždni alebo po nejakom čase? Nie, opätovne už nie. Vždy len v tom danom momente, keď prebieha tá trasa, na ktorej je ulica toho obyvateľa a potom následne zase napríklad na jar. Ale nie opätovne v jednom cykle, že viackrát. Či by sme mali ľudia poriadne to pripraviť a rozmyslieť, aby využili teda tie služby na plno? Áno. Sú vlastne tieto služby poskytované zadarmo? Alebo musia niečo platiť ľudia, ako je to po tejto finančnej stránke? Mestská časť ich teda pre obyvateľov Starého Mesta poskytuje zadarmo. Tento zber je určený len pre fyzické osoby, čo v prípade možno, že sú nejaké firmy alebo spoločnosti, ktoré by chceli vyviesť teda svoj odpad alebo nejaké teda tie konáre, čoho sa potrebujú zbaviť, čo oni? Áno, je to teda len pre fyzické osoby. Právnické osoby samozrejme majú možnosť odviezť odpad kedykoľvek na zberný dvor, ktorý sa nachádza na Ivanskej ceste. Vzhľadom k tomu, že je to myslené pre obyvateľov Starého Mesta ako takých, tak preto je to vyšpecifikované teda pre fyzické osoby, nie pre firmy, pre právnické osoby. Čo sa deje potom s odpadom, ktorý sa vyzbiera? Viete možno povedať, kde končí, čo z toho bude, aký osoch? Keďže teda sa bavíme o ekologickom zhodnotení toho odpadu, aby teda nekončil na skládke, tak samozrejme tie zelené časti toho odpadu, ako tráva, lístie alebo nejaké zvyšky kvetov, idú do kompostárne.
a drevené časti sa teda ďalej štiepkujú a potom sa táto štiepka ďalej zhodnocuje a používa. Ako je na to mestská časť, keby ste to mali zhodnotiť, využívajú tieto služby alebo sú pasívnejší možno s tým prirastajúcim rokom 2018-2019? Práve naopak, obyvateľia veľmi oceňujú túto službu a často už na ňu doslova až čakajú, že teda kedy opäť zase. Takže myslím si, že mestská časť robí veľmi dobrú prácu v tomto, že sa do takéhoto niečoho pustila už pred mnohými rokmi, pretože myslím, že sme asi iba jediná mestská časť, ktorá túto službu takto navyše pre obyvateľov robí, takže ohlasy sú určite tie najpozitívnejšie. Tak ja vám ďakujem teda za dnešný rozhovor, informácie, ktorými sme prispeli teda divákom a dúfam, sme im aj pomohli a všetko dobré. A ja ďakujem. Jesenný zber biologicky rozložiteľného odpadu už prebieha, preto v prípade, že potrebujete využiť služby na ich odvoz, neváhajte tak urobiť. Pekný deň.